Cesta do Stráž bola dlhšiu dobu v žalostnom, ba až v havarijnom stave. Preto nečudo, že sa pozornosť radnice upriamila týmto smerom. V pondelok na radosť obyvateľov i návštevníkov dostali stráže novú vstupnú bránu v podobe zrekonštruovanej komunikácie. Oprava cesty do Stráž, ktorá začala v októbri, si vyžiadala aj dopravné obmedzenia, no cestári tentokrát nesklamali a rekonštrukciu zvládli zhruba za 2 týždne. Strážania určite budú veľmi radi, že po rokoch, keď trpeli, keď bola vozovka rozpadnutá, dnes môžu chodiť po kvalitnom asfalte. A čo viac, mňa teší aj po dobrých chodníkoch. Realizácia stavby bola financovaná z prostriedkov Prešovského samosprávneho kraja, pričom výška finančných prostriedkov bola na úrovni viac ako 115 000 eur. Cesta do Stráž si rekonštrukciu skutočne pýtala, no keďže ide o štátnu cestu 3. triedy, ktorú spravuje vyšší územný celok, o nutnosti investície v Poprade bolo najskôr potrebné presvedčiť poslancov i vedenie kraja. Toto bol skôr tlak pána primátora, ktorý jednoducho hľadal možnosti, stále loboval, stále hľadal cestu. Okrem toho sa podarilo vyriešiť aj železničné priecestia, ktoré krížujú spomínanú komunikáciu. Ďalších 35 000 eur pohltil zhruba 150-metrový úsek cesty v lokalite Západ. Vedúci od križovatky cesty 1/18 až po malý kruhový objazd pri Tesku. No už dobré vzťahy s vyšším územným celkom sa opäť raz oplatili. Popradu okrem toho nahráva aj fakt, že mesto je v trase TNT, čiže v sieti európskych koridorov, a tak má reálnu šancu dostať sa k prostriedkom z regionálneho operačného programu na roky 2014 až 2020. Je dosť možné, že niektoré projekty smerom či už na Vysoké Tatry alebo na okolie, či už mestské časti, alebo teda na obce, že sa podarí nám do toho zahrnúť. Čo sa v mestských častí týka, cesty, ktoré ich spájajú s centrom, by mali byť všetky v dobrom stave.